Teraz uvidíte, ako sa rodí umelecké dielo. Simona Frantová pre vás pripravila rozhovor s umeleckým sklárom a dizajnérom Achillesom z Dukosom. Vznikal celkom netradične, priamo počas tvorby skutočne jedinečného diela. Viete si predstaviť, koľko práce sa skrýva za vytvorením napríklad takéhoto monumentálneho diela? Vítajte v ateliéri Achillesa z Dukosa, ktorý nám pootvoril dvere do svojej umeleckej kuchyne. Vy ste sa rozhodli tvoriť priamo pred našimi kamerami, tak prezraďte, čo vás k tomu viedlo. No ja mám ten pocit, že ľudia, keď vidia tvorbu v ateliéri, keď im ukážem nielen tie diela, ktoré sú už hotové, zavesené, ale keď im ukážem to zákulisie, už len malý proces, náznak tvorby nejaké časti, že ich to veľmi fascinuje a chcel som tento svet približiť, aby ho ľudia videli a mohli zažiť. Tak nám teda prezraďte, aká téma alebo motív to bude, čo ste si vybrali. Ja som išiel znázorniť ženské telo, ale nie v takej klasickej podobe, ako ho možno poznáme z klasických sôch, ale pretavil som ho vlastne svojim svetom skla a skombinoval s takým jemne mýtickým motivom. Vlastne to samotné ženské telo dostalo taký tajomný nejaký svet. Ono v podstate sa vynára z takej neurčitej hmoty, ktorú som ja dosiahol tým taveným sklom s zataveným zlatom a sklárskymi listrami. Ja som chcel vybrať v podstate niektoré momenty tých ženských kriviek, dať ich do popredia a skombinovať ich vlastne s obrazom, ktorý bude vo finále podsvietený v interiéri. Na prvom stretnutí ste nás privítali spolu s modelkou, čo bolo takým menším prekvapením aj pre nás. Pre vás to nebýva často zvykom, že spolupracujete takto? Priznám sa, bolo to možno druhý, tretí krát. A nie je to štandardom, ale chcel som aj pre ten postup tej tvorby ukázať, ako to predbieha celkové od začiatku odliadku tela až do toho samotného utaveného diela, ale aj zase nejak seba posunúť ďalej, keďže väčšinou idem do toho takého sochárskejšieho postupu, kedy začínam modelovať z hliny a v podstate tie predlohy tých foriem robím buď fantázie alebo podľa niečoho, no ale teraz sme mali reálnu ženu odliatok a bolo to zase iné. V prvej fáze si ideme nastaviť polohu tela. Je to veľmi dôležité, pretože vo finále nám to ovplyvní celý vizuál vlastne toho diela, toho reliefného obrazu, ktorý ideme urobiť zo skla. Keď sme si teraz istí a pozreli sme si hlavne celý pohľad, ako vyzerá telo zhora, ako sa nám vlastne zbiehajú jednotlivé časti, či už nohy, ako máme uloženie rúk, tak keď sme si vlastne teraz istí, tak môžeme pristúpiť k druhej časti a vlastne pred formou musíme odseparovať pokožku na to, aby sme vedeli tú sádrovú škrupinku oddeliť a vlastne pracovať s ňou ďalej. Môžeme teda povedať, že vďaka modelke bude dielo možno viac detailnejšie, reálnejšie? Samozrejme mi to pomohlo pri tom, že som chcel zobraziť možno úplne detaily, lebo pri vysokej tavbe mi to sklo doslova zateká do každej štrbinky a keď si to detailne pozrieme, tak je to rozdiel medzi odliadkom reálnej ženy a vymodelovaným dielom z hliny a potom následne odliatým. Momentálne si zarábame prvú vrstvu, tú najdôležitejšiu na odformovanie detailov. Je to silikón, ktorý sa bude následne potom prekrývať ďalšími gazovými obväzmi. Nemali ste možno trošku väčšiu trému tým, že nás bolo v ateliéri viac? A ja som na toto už poviem zvyknutý a ako som povedal, rád približím ten proces ľuďom, aby videli tú atmosféru pri tvorbe. No a čím viac ľudí sa díva, tým lepšie. Teraz sa začíname dostávať do ďalšej fázy, kedy si musíme tieto gázové obväzy narezať na menšie formáty, aby sme ich vedeli postupne každý po jednom aplikovať na telo. Bude to, poviem, už možno z takého predposlednej fázy, kedy
kedy potrebujeme tomu silikónu dať poviem pevnú škrupinku, aby držal svoj tvar. A na tieto gázové obvezy ešte budeme dávať ďalšiu sadru na absolútne spevnenie. Štiecom si vlastne vyhladíme ten povrch, zatlačíme gázový obvez čo najviac na tú predchádzajúcu silikonovú vrstvu. Dosiahneme to, aby sa nám jednotlivé obvezy poprepájali. Celkovo ja mám bližšie modelovať takto ľudské telo alebo povedzme tie prírodnejšie motívy, abstraktnejšie? Priznám sa, že v tvorbe sa stretávam so širokou škálou motívov, ktoré tvorím, takže ja si to rád tak prestriedam. Či už sa raz venujem niečomu vyslovene technickému, doslova stvárneniu auta alebo niečoho, z takého precízneho dizajnového sveta, ale potom sa rád aj odkloním a niečo si zo svojej fantazie z ríše živočíšnej, z ríše rastlín vymodulujem, takže ja to rád pospájam. V poslednej fáze zoberieme tieto bambusové tyče a rozmiestnime si ich na formu tak, aby sme vedeli urobiť niekoľko fixných bodov, kde budeme vedieť sa to chytiť, tú celú formu a vybrať ju z modelky. Čo vás inšpirovalo k tejto téme, žena s rybým chvostom? Musím povedať, že to bola objednávka a teda vlastne tvorba aj časti toho procesu boli konzultované a upravované. Takže ja som v podstate takýto motív ešte doteraz nerobil, takú morskú pannu, takú naozaj veľkú monumentálnu morskú pannu. No a veľmi ma to zaujalo a budem to asi variovať niekedy v blízkej dobe. Spomínali ste, že ste konzultovali teda s majiteľom nejaké postupy. To znamená, že pri začiatku tvorby máte už konkrétnu predstavu, ako bude dielo vyzerať, alebo sa to v tom priebehu ešte mení? Toto je v podstate otázka na človeku. V tomto prípade to bolo pekné v tom, že sa to vyvíjalo. A ja som dával taký náznak toho, ako to naozaj bude vyzerať. A v procese sa to tvorilo. Veľmi ma na tom baví to, že človek nemusel vidieť hneď hotové dielo, hotovú vizualizáciu, ale bola v tom taká hádanka, ale vlastne túžba toho niečoho, o čom sme sa vlastne bavili a zachytávali si na tých kresbách. Zaujímavá fáza bolo samotné rezanie skla. Ja som mala pocit, že to ide ako po masle, ale zrejme opak je pravdou. Ako po masle to ide, keď to robíte už 100 alebo 1000 krát. A samozrejme, tieto momenty sú aj nebezpečné, ale ja už to tak hovorím, že my si ich tu môžeme užívať. Teraz je veľmi dôležité aj pri týchto rezoch, aby nám diamant dobre mazal tým olejom, pretože keby náhodou nám zastavilo to, že nám prúdi odtiaľ mazadlo, tak rez nemusí byť úplne dostatočne dobrý. Môže nám prasknutie ísť do ktoréhokoľvek smeru. My na ne musíme opracovať detaily, aby tam boli presne také krivky, ako si ja predstavujem. Keď budeme mať túto základnú formu, tak budeme vedieť, že ďalšie, ktoré chcem, aby boli na tom, aby sa nám vrstvili, si môžeme zduplikovať vlastne týmto istým spôsobom a tým dosiahneme tú hrúbku toho nášho daného utameného diela. Skúste nám priblížiť ten samotný proces odlievania sochy, lebo bolo tam viacero fáz, ako sme si všimli. My sme si do tej sádrovej negatívnej škrupinky naliali silikón. Tým sme vlastne dosiahli to, že aj keby sa nám náhodou nepodarilo niečo v ďalšom procese, vieme si ten odliatok zduplikovať a vlastne ušetrili sme si mnoho
procesov tej práce. No a keď sme mali už vytvorené kopyto na ten silikónový odliatok, tak vlastne on sa celý otočil a na neho sa liala vlastne tá, poviem, asi niekoľko centimetrová vrstva sádry, ktorý bol vlastne náš výsledný prvok, s ktorým sme sa dostali neskôr do pece a do ňoho vlastne natieklo to sklo. Ešte nepredbiehajte. Najprv sme to sklo museli nafarbiť. To bol tiež veľmi zaujímavý proces. Áno, maľba drahými kovmi. Jedna z mojich obľúbených častí práce. Aj nebezpečných, aj čo sa týka prevedenia toho, musí to človek mať premyslené a zvládnuť veľmi rýchlo, lebo farby schnú a máme len nejaký určitý čas na to, aby sme s nimi vlastne spracovali nejaký postup. Takže keď sme to naniesli na už ten náš veľký vyrezaný tvar skla, tak potom sme museli počkať na to, aby nám to pekne zaschlo a následne sme mohli ísť do pece. Teraz už môžem len dodať, že dúfam, že všetci grécki bohovia budú pri nás stáť a dielo vyjde také krásne, ako očakávame. Aký je to pre vás pocit, keď takto ukladáte už hotové, alebo teda predhotovené dielo do pece? Stále je to ešte také, poviem, zimomriavky alebo očakávanie niečoho. Lebo v tom momente sa najviac zameriavate na to, aby to bolo všetko tipto pripravené, aby sme predvídali každý krok, ktorý sa nám môže stať, lebo je to alchymia. Tieto veci sa robia vždycky na prvýkrát a každým detailom sa nám tam odchyľujú aj tie veci, na ktorých sme už zvyknutí. No a keď už sa to táví v peci, už mám taký lepší pocit, že mi niečo spadlo zo srdca, ale nakoniec je aj také najdôležitejšie to, keď otvorím tú pec a vidím ten výsledok, že to vyšlo. Ako dlho býva dielo takéhoto formátu v peci? Takúto veľkú plastiku sme tavili asi 2,5 dňa. Za ten čas sme už boli pekne zvedaví na to, ako to naozaj vyjde. Na tento moment sa vždycky veľmi teším a neviem sa dočkať, kedy tá pec bude otvorená, ale ako sklár musí mať svoju trpezlivosť a vyčkať na ten vhodný moment. Takže teraz to prišlo. Ako to bolo v tomto prípade? Podarilo sa? Tentokrát mi vyšlo, čo som potreboval. Veľmi, veľmi sa tomu teším a keď sme otvorili tú pec, tak vlastne som si tak vydýchol a ma to znova naštartovalo do ďalšieho procesu, kedy to dielo už sa vlastne technicky dotiahne a vymyslí sa celá tá inštalácia. Už ho budem vidieť na mieste. Keď s dielom strávite tak veľa času, povedzme od toho prvotného nápadu až po vybratie z pece, nie je vám ľúto, že si dielo už nájde svojho majiteľa a vy sa s ním musíte rozlúčiť? Nie je mi to ľúto. Ja
hovorím, že veľmi sa teším, lebo tie najlepšie veci majú ísť preč, aby to ľudia videli, aby si mohli užiť tú ich atmosféru. Robíme to preto, aby vlastne sa to dostalo do života ľudí. A to je moje poslanie.